na druhý raz nedokázal presnejšie rozohrať. Veľmi tvrdý zákrok na Revaja, do ktorého skáče Rodrigo Lavinč, no tak 39-ročný hráč do 19-ročného, ale pozrite sa, ako tam srdnato bojuje náš mladíček, tak teraz si získava srdcia určite celého hokejového Slovenska. Aj keby tie predchádzajúce krásne gólové alebo hokejové okamihy na to nestačili, ako sa sám dokázal teraz ubrániť, tento stále iba chlapček, nevysoký, a vraj tu chýbajú kilogramy na seniorský hokej. Myslím, že výborná reakcia od Martina Revaja. Išiel tam do ňom zbytočne lotyšský hráč. Martin Revaj to ustal, dokonca dovolí si tvrdiť, že vyhral na body túto bitku. Určite si získal srdcia priaznivcov slovenského hokeja. Áno, to bol nedovolený zákrok. A ten aplauz, ktorý teraz počujete, to si Martin užíva, smerujúci na trestnú lavicu. Trošku zdvihol ruky a vyhecoval obecenstvo.